Mám pred sebou otvorené na laptope tú svoju kapitolu o očkovaní v tom svojom druhom dieli a zrovna tu mám v poznámke napísaný taký zoznam, čo asi je v tých vakcínach niektorých. Treba si uvedomiť, že skôr ako začnem hovoriť tú etickú stránku, je tu ešte aj platná legislatíva. Niekto, nejaký subjekt rozhodol, čo je povinný, nejaký výrobca, či už lieku alebo vakcíny, uvádzať v dokumentácii danej vakcíny, čo ona vlastne obsahuje. Niekto o tom rozhodol. Na Slovensku je príslušný úrad, ktorý o niečom rozhodol. Možno pod vplyvom aj európskej legislatívy. Čiže to, čo obsahujú vakcíny, ja ako prvú etickú otázku si musím položiť tú, že či je výrobca povinný uvádzať všetko, čo je v tej vakcíne, alebo je povinný uvádzať len niečo. Bez tej pravdy ja sám nemôžem zaujať nejaké etické stanovisko, ktoré by bolo v konečnom dôsledku môže byť aj pravdivé, aj mylné. To je prvá vec, ktorú treba brať do úvahy. Druhá vec, ja tu mám teraz taký zoznam, že čo obsahujú niektoré vakcíny, že sú tam zlomky DNA zo psích a opičích buniek, DNA z kuracích embryí, ľudskej DNA, verobunky z opičích. Je to z amerického centra pre kontrolu tých chorôb z ich oficiálnej stránky. Čiže tam je legislatíva taká, že musia uvádzať toho viacej, ako my tu v Európe, povedzme konkrétne u nás na Slovensku. Ja keď som si ten zoznam prečítal, on je nesmierne dlhý, toto ja tu mám len určitú časť. A teraz otázka, ako sa k tomu stávať z hľadiska etiky. Ja ako etik alebo bioetik som odkázaný na to, čo mi povedia odborníci, povedzme ako pán docent, alebo z iných medicínskych odborov. A ja som sa stretol na internete so stanoviskom jedného etika, ktorý prirovnal prítomnosť ľudskej DNA alebo zlomkov DNA, ktorá pochádza z potratených plodov, na základe ktorých sa vyrobila táto vakcína, konkrétne MMR, k určitému takému druhu ku kanibalizmu, ako keby. My v podstate úplne neprirodzeným spôsobom dostávame do ľudského organizmu obrovskú zmes rôznorodých látok, ktoré sa nazývajú adjuvanty, a tvrdí sa, že vakcíny sú bezpečné. Ja o tom úprimne pochybujem a vo svojom vnútri aj z tej odbornej etickej stránky som presvedčený, že to nie je pravda. A poviem prečo. Ktorýkoľvek subjekt na Slovensku bude tvrdiť, že sú vakcíny bezpečné, tak ja sa ho okamžite opýtam, ukážte mi kompletný chemický rozbor danej vakcíny, čo obsahuje, a ukážte mi vedeckú literatúru, ktorá jednotlivé tie zložky, ktoré sú v tej vakcíne, ako klasifikuje odborná veda, povedzme toxikológia, z toxikologického hľadiska, či povedzme konkrétne, ja neviem, DNA z kuracích embryí je toxická pre ľudský organizmus, alebo nie je toxická. Ja to chcem vidieť z odbornej vedeckej literatúry. Až potom sa môžem eticky k tomu vyjadriť. Je tam polysorbat 20, polysorbat 80. To sú látky, ktoré čiastočne alebo úplne môžu spôsobiť neplodnosť. Čiže keď mne niekto povie, že to je bezpečné, ja sa pýtam na základe, akých vedeckých faktov sa to tvrdí. A teraz z hľadiska etiky. Je to široká zmes látok, ktoré niektoré sú klasifikované samotnými americkými orgánmi ako jedy, bez ohľadu na to, v akej koncentrácii sú prítomné. A niektoré sú klasifikované ako jedy v určitej koncentrácii, niektoré môžu byť klasifikované ako jedy, ktoré sú toxické len pre malé deti, alebo pre dospelého už nie, nemajú taký toxický účinok. To je zase vedný odbor, ktorému ja až tak nejako nerozumiem. To nie je moja špecializácia. Ale teda, ak je tam široké spektrum látok, pre mňa, aby som mohol vyniesť nejaké etické stanovisko, je to ďalšia dôležitá otázka. Ak sú niektoré z nich jedovaté, na základe čoho sa teda tvrdí, že sú bezpečné, lebo to nedáva logiku, a druhou vecou, aký je synergický efekt vzájomného pôsobenia všetkých týchto látok na ľudský organizmus.
Na túto tému som nenašiel na Slovensku v odbornej a vedeckej literatúre ani jeden jediný článok, že či všetko to, čo obsahujú jednotlivé vakcíny, vrátane tých adjuvantov, že či sa niekto vôbec tým zaoberal, tým synergickým efektom, ich vzájomným vzťahom tých jednotlivých zložiek vakcíny, ako oni medzi sebou reagujú a potom, aký to má vplyv na samotný organizmus toho dieťaťa. Osobne, keď prihliadnem len čisto na zdravú rovinu prirodzeného sedliackého rozumu, deje sa to neprirodzeným spôsobom. Veď tieto látky by sa nedostali do organizmu dieťaťa, keby sa ten úkon vakcinácie neurobil. Už tu mám ja osobne hneď etické pochybnosti o tom, či vôbec úkon vakcinácie, keďže to nie je žiadna terapeutická metóda, len preventívna, či ho možno považovať za etický, sám o sebe, bez zohľadnenia adjuvantov. A bez zohľadnenia toho, že niektorá vakcína je vyrobená neetickým spôsobom. Už tu si ja kladiem otázku, či je to etické. Ten úkon, lebo je to neprirodzený zásah do ľudského organizmu, ktorý je v štádiu po narodení v etape búrlivého rozvoja. Už pán docent naznačil, že ten imunitný systém, a to je verejne známa vec, to pozná v podstate každý lekár, sa rozvíja prirodzeným spôsobom a nie je ešte natoľko zrelý. Ak vezmem do úvahy to, čo obsahujú vakcíny a to, že nie je nikým na Slovensku skúmaná otázka synergického efektu adjuvantov, tak potom neviem na základe akého logického úsudku niekto môže tvrdiť, že vakcína je bezpečná. Ja osobne si nemôžem nájsť žiadnu logickú odpoveď k takémuto tvrdeniu. Ak sa vezme do úvahy to, že niektoré z tých zložiek sú jedovaté solo, sami o sebe, vzhľadom na hmotnosť dieťaťa, tak potom ja sám z hľadiska etiky nemôžem urobiť iný záver, keďže sa nejedná o hraničnú situáciu záchrany života dieťaťa, o terapeutický úkon, ale len o preventívny. Úsudok môj je taký, že pochybujem o tom, že toto je etický úkon zo svojej podstaty. Ak obsahujú vakcíny to, čo deklaruje výrobca, a potom aj to, čo mám poznatky z tých amerických štátnych orgánov pre kontrolu liečiv a prevenciu chorôb a podobne. Osobne to považujem za neetické. Inak by sa tam tie látky nedostali. Neviem, že či vám natoľko stačí moja odpoveď. A čo sa týka tej otázky súvisiacej s dušou toho človeka, týmto sa vlastne nikto nezaoberal, ale viem, že jeden nemecký etik poukazuje na to, že medicína sa celkovo uberá smerom, ktorý on prirovnáva k antropologickému kroku smerom dozadu, kde chceme za každú cenu dostať pod kontrolu ľudskú existenciu v tej medicínskej sfére a nechceme rešpektovať to, aký človek je zo svojej prírodzenosti. Čiže ten organizmus sám o sebe, ako naznačil aj v debate so mnou pán docent, on je dokonalý, ten ľudský organizmus. On funguje dobre. Len my ľudia niekedy robíme také kroky, ktorými narušíme to, čo sám od seba dobre funguje. Či to bude vplyv externý, ja neviem, životné prostredie, alebo tu bude vplyv taký, ako sa, povedzme, berie do úvahy stravovanie a čo my vlastne konzumujeme, alebo to budú vakcíny, alebo to budú lieky, to všetko má vplyv na chod nášho organizmu. Ale z tej takej duševnej stránky osobne si myslím, že tým, že MMR vakcína bola vyrobená na začiatku na základe zločinu z tej etickej dimenzie a že tých detí, ktoré zaplatili životom za to, aby sa tá vakcína vyvinula, nebolo to iba jedno dieťa, pozor. To bola celá séria dlhoročných pokusov. Sám Hayflick, ktorý vyvinul jednu kultúru, o tom píše vo svojich článkoch spred 40 rokov. Čiže tam sa nejednalo len jednu vraždu nenarodeného dieťaťa. Tých vražd bolo niekoľko desiatok.
A druhou vecou, toto zlé konanie na začiatku, na základe toho, aká je logika zla, ono môže prinášať len efekt, ktorý je zlý. Len efekt, ktorý je zlý. Zlo vždy plodí len zlo. Ak sa nám niekto snaží sugerovať, že pomocou zla dosiahneme dobro, skôr či neskôr sa ukáže, že to je zlo. A mám taký, nakoľko mám vedomosti o týchto veciach, mám taký dojem, že my už práve zbierame to ovocie zlé tohto všetkého, čo sa kedysi udialo pri MMR vakcíne na začiatku. Žiaľ, nie je jedinou.